Milióny litrov vody nechal behom troch dní vypustiť z priehrady vysokopostavený indický úradník Rajesh Vishwas, ktorému pri pokuse o selfie spadol telefon do nádrže Kherkata v indickom štáte Chhattisgarh. Keď hladina klesla o 3 metre, telefon sa našiel, ale už bol nepoužiteľný. Úradník svoj počin obhajoval tým, že telefon obsahoval citlivé vládne údaje. A navyše určite tým pomohol miestnym farmárom, ktorí mali z ničoho nič viacej vody. Jeho argumenty však úrady nepresvedčili a činiteľ je obvinený zo zneužitia právomoci. Voda je cenný zdroj a nesmie sa s ňou takto plytvať, vyhlásila zástupkyňa okresu Priyanka Shuklaová. Ja sa ale teším, že poznáme mená všetkých zúčastnených, vrátane priezvisk, to je informácia, bez ktorej by som neprežil, aj pani Mišmaš, aj či ako sa volá? To má potvrdiť to, že je to pravdivá, keď Radovan vieš mená. Pravda, všetko si môžeš vygoogliť. Beriem späť, ale ja pána chápem, lebo však mobil je pre súčasnej dobe, pre mnohých ako z nás, ako esenciálna záležitosť, bez ktorého nemôžeme fungovať. A ja som nedávno sedel v kaviarni a videl som taký mladý, zalúbený pár sedel vedľa mňa a ona mu tak pohovorila, že vieš, mňa priťahujú muži, ktorí sa neboja riskovať. A ja som, neviem, či som dobre videl, ale ten chlapec s absolútne vážnou tvárou sňal dole fóliu z jeho nového mobilu. Ježišmária. Jak to riskol? No, ani ja ti neverím. Ja len chcem povedať, to sa naozaj stalo toto, že sme boli raz vystupovať aj viacerí, a teda aj s Miškom v jednom klube v Trenčíne a tam oni mali také zákulisie a dosť to tam bolo také, že sa tam báli si sadnúť do kresla, aby vás roztoče nezožrali a celé to bolo také. A Miškovi tam, on rád pozerať telefón na záchode, mu spadol telefón do záchodu a on nám sa k tomu nepriznal, my sme o tom vôbec nevedeli, ale prezradilo sa tak, že asi po týždni prišiel nám do silných rečí mail, ďakovný z Trenčína, že nevieme, čo ste robili, ale ten záchod nikdy nevyzeral lepšie, takže... Ja nerozumiem. Našiel ho, lebo na druhý deň ho mala fungoval, takže... Som ako, že umýl záchod? No, tak hľadal si všetko. Hľadal som umýl. Miško, netvár sa všetko. Brľal si. Roztoče, to ste akože roztočili ste to. Počúvate, no. Kamarátke mojej spadol mobil pri varení do cukinovej, či akej omáčky, ale naozaj, to robia ženy, že buď z televízora tam majú recept a podľa toho varia, kamarátka má tiež tak v kuchyni taký malý, ale ona z mobilu, hej, držala ten mobil, mala tam recept, varila, proste člupol jej do tej omáčky, tak taká zúfala z mužovho mobilu mi volala, že čo sa jej stalo a čo mám robiť, tak ja som jej povedala, skús rýžu. A ona na to povedala, tu som varila včera.